máme túto ruku, čiže čiara hlavy, to je tá prvá čiara. Áno, čiara hlavy, pardon, áno, samozrejme, čiara hlavy, táto stredná čiara. Tak sledujte teraz na tej čiare hlavy, čo tam zistíte. Tam môžeme zistiť ochorenia srdca, krvi, malokrvnosť. Ak je čiara hlavy, sú také reťazové bodky, alebo hviezdičník, alebo hviezda. Alebo je zle tvarovaná, alebo je veľmi krátka. No, môže mať skutočne až do konca a niekto môže mať len potiaľto. Ak sú neprirodzene červené čiary, veľmi červené, nie ružové, tak vtedy ide o vysoký krvný tlak. To odzrkadluje srdce, teda, a teraz ochorenia nervového systému, čo signalizujú. Priehlbiny na čiare hlavy sú také vetvičky, vychádzajú. A tie vetvičky sú nadol. Poukazuje na depresiu. Človek často prežíva depresiu. Dlaň, ktorá je plná čiar, lebo niekto má menej čiar, niekto má veľmi veľa čiar, odhaluje sklon k precitlivelosti a neurotických náladám. Drobné útvary rebrikovitých línií pod čiarou srdca, drobné útvary rebrikovitého typu, približne pod prsteníkom, upozorňuje na poruchu spánku. Pod prsteníkom drobné útvary ukazuje na poruchu spánku. No?